Tak je nedeľa, zase je týždeň ďalej. Vlastne nie, včera sme točili. Teraz ideme točiť len a len. Včera sme netočili. Či netočili sme včera, Otilka? Ešte Nie. sme netočili. Otilka drží za mňou kábel. Tak teraz len točíme skrz to, že je krásne počasie a že je vidno Jungfrau. My sme si dali siestu, 20 minút. A mamina potrebuje vždycky 2 hodiny siesty. 15 minút sme si dali. Danka, vstaneš či nevstaneš ešte? 15 minút sme si mi dali, no. Mamina potrebuje 2 hodiny siesty. Pozor, ide Jungfrau. Pripravte sa, vážení. Veľké prekvapenie. A tam je. Krásne, rovno z okna, tu je dôkaz, že rovno z okna vidíme na Jungfrau. To je Jungfrau. To je ono. Zasnežené hory, vidíte, slnko svieti. Tuto je naša izba. 4158 metrov. Tu je naša izba. A takto ideme z našej izby. Tu je Macko. Takto ideme. Tuto vidíme ešte toto všetko. Otilka, naprav ten kábel nejak. Tak, žiaľ Bohu, nemáme baterku. Toto je naša izba. Pozor, pozor. Slniečko svieti, svieti, svieti. A pripravujeme sa a Jungfrau. Ježiš, jak mi svieti do tohto boxicu. Tak sa musím pripraviť, lebo tam najazdím. Zadržím dých a idem najazdovať. Pozor, najazdujem na Jungfrau. Sme zvedaví, že kde to zaostrím. Áno, tam je reštaurácia. Tam chodí vlak. Cez tunel ide Tam vlak. chodí vlak cez tunely. A tuto hore ide lanovka a teraz je to pod mrakom. Je to strašne vysoko. Tak toto vidieť. A teraz bleskové švenknem, aby sme si vedeli uvedomiť, že kde to je. Tak, a není to vidieť, sú tu sére petičky. Dám ich dole. Ale je tu obrovské slnko, takže to nemá kontrast. Nevidno to? Nevidno to dobre. Tento Ale ešte raz najazdíme. Pozor. Najazdujem na Jungfrau. Skús teraz, keď som tam dala ruku. Počkaj. Áno, tam to je. Skús teraz, som keď som sa urobila Ježiš, je to normálne, to si nevidím cesta. Vidíš? Nádherné, nádherné, nádherné. Nádherný deň je slnečný. Skús teraz sa... August perfektný. Som tam dala sneh z ruku. No, tak tam vôbec nič nevidím. Absolutne, Otilka. To je veľký kontrast. Teraz sa kúkneme slnka aj cez okno. Tak vidíme Toto je cez okno, tuto je hrad niekde. Áno, vidím ho, len tak som strašne za toto. Zase neviem, kde je ten hrad. No, ty si myslíš, že ja to proti slnku vidím, Otilka? Ja ho vôbec nevidím, ja ho hľadám. Že kde by mohol byť ten hrad? Tam rovno pred sebou. Troška doľava. Ja, tam je až, aha. No vidíš? Tam je, áno, len sú tam stromy veľké. Tam je hrad. Tam je hrad a takto sa nám otvára krásna krajina. Už vidíme Jungfrau. Z hotelovej izby rovno vidíme Jungfrau. Strašne mi slnko svieti do ľavého oka. Pozor, letíme, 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 ešte raz letíme. A tam je tá zasnežená. Tam ide vlak. Tunelmi v skalách ide vlak až hore. A skúsme tak, tam je ešte tá zubačka na tom kopci tam. Ježiš, keby sme tu videli tú zubačku. Kolajnice sú tam. No ja viem, len nejde momentálne. Neviem, kde sú tie kolajnice. Tadiaľ to ide ešte totižto zubačka. Tam sú. Tuto niekde. Snažím sa ich objaviť. Bo tu máš blízko však. Ale vôbec ich nevidím niekde tie kolajnice. Keby išla, tak by som to zbadal. Lebo tam je Bahnhof, železnica, a tá zubačka zase ide tam. Schinigeplatte. Čiže ona ide
ide takto z Bahnhofu a cez tú horu, tuto niekde sú kolejnice a ide takto hore, ide až na Schmiedeplatze. Latte a tam sa spúšťajú paragány, momentálne dneska nelietajú, ale tam sa spúšťajú paragány. Maminko, vstávaj. Poď, zamerujeme. Dobre, končím Tvamáňo, zatmievačka a končím. Hapka nie. Hapka nie. Tam zostan s tým hapkacím automatom. Ja si ťa priblížim, tak sa neboj. Ja som teraz úplne ti nalepený na nose. Cez celú obrazovku máš nos a oči. Nehyb sa a hapkaj. Teraz vidím hapka, teraz tvoje oči. Nepriblížuj sa na čo? Nepribližuj sa. Tak, stačí takto, keď si úplne. Matilka Čau. poctivo drží. A maminka, pozrite, až vstáva. Maminka konečne vstane po 2 hodinách. Usmievaj sa do kamery. My už sme dávno hore. A na ktoré ideme ihrisko? Do Wildersfieldu alebo do mesta? Do mesta, lebo tam sa mi nechce ísť do kopca. Dobre. Ideme Bahnhof, tam ideme pozrieť. Čo to tam ideme pozrieť? Už som aj zabudol. Niečo tam ideme pozrieť. Foťák. A potom ideme foťák pozrieť, potom kúpiť plnenú papriku, potom na internet ideme Potom na hry. a potom na hrysko. Končím to, Máňo. Otelka, chceš niečo? Miško, chceš niečo mimoriadného povedať? Povedz, že dneska sa stala, ale žiaden vtip. Dneska Miško prvýkrát vo svojom živote vykonal prácu. Upratal postele. Prvýkrát vo svojom živote sme mu gratulovali všetci, lebo Miško vykonal prácu. A prvýkrát vo svojom živote tiež si na obed krájal párky, keď mal v ľavej ruke vidličku a v pravej nožík. Prvýkrát v živote, že Otilka? Áno, je to pravda. A ešte ja vám chcem povedať, že urobili sme novú stránku na internet, sme ju troška skrášlili. Maminkin obraz sme tam dodali do internetu. Áno, aj to ešte sme možno nemali vtedy na to sledu. Nie, to sme ešte nemali. A maminka má nové sexy tieto. Sexy gate. Sexy gate. A úplne už má také sexy. Ale Miško, preto chceš zapnem počítač tebe Nie. stránku video. Nie, už končíme, už sa mi nechce počítať. Ale rýchly. Takže je jedna loď, ktorá... Ale to už si povedal minule, už to není sranda. Už to není sranda, končím.